ľudia, pozadí môžete vidieť rovno spawn, ktorý postavil na sebidlos, takže čau. Ahojte, dnes to bude poriadne nadúpané, takže určite dajte like, odber aj koment, aby sa algoritmus potešil a poslal to video ďalej, takže... A samozrejme som to aj zmenil, pretože je to na Sobiblos SMP. Čau a jo, pozrite toto video do konca, pretože fakt toto video je, podľa mňa bude super, takže tak. No, ak sa pýtate, prečo som mal kreatív, no tak som mal kreatív, lebo som robil command bloky na to. No. A teraz idem vyskúšať, či to fakt funguje, takže 3, 2, 1, a fakt je tu creeper. Wow. Nie, nevybuchni! Ja som ho zabil. Si dobrý na Sobiblos. Dobre, takže funguje to, ďakujem, že si spravil ten command block. Dobre, takže môžem sa rovno dať na moje... Ty si ma teleportoval! Tu mám veľkú lúku a hneď tu mám lesík. Tak to je vynikajúce, takže ja si idem naťažiť rovno drevo, takže idem na to. Dobre ľudia, takže môžem si začať stavať barak, akorát, že som išiel na druhú stranu. Dobre, takže môžeme ísť na druhú stranu, pretože tam som aj chcel ísť. Jak je tu koľko sadeníc, ty kokos? Ja nie som najedený, fakt. No, tak no dobre. Dobre, takže ja sa najem. Dobre, už som doplne najedený. To kto tu letí? Ale tak dobrý deň! Bombastik, kokos. Čau, musím byť dvoj. Ale čo tu robíš? Stávaš svoj domček? Hej, no. Ideme tam na druhú stranu si ho postaviť. Ale to prechádza, nie? A hej, ba. Nie, veď. Kde som ho chcel mať? A tu, na tom kopci. Hej, tu, no. Tam. Tak kúkaj na ten flex, kámo. Normálne diabloky. Čo? Daj. Ďakujem. Čo? Ďakujem. Vráť mi tie diabloky. Nevrátim. Hneď keď ťa chytím, tak si ich zoberiem. No, to chceš ako spraviť, ha? Chceš ako spraviť, čo? Čo? Au! To čo? Čo si to spravil? Ja zabil ťa. Ešte som to stihol položiť tú posťou. No, máš šťastie. No to mám. Sikurný. Ja to celý čas nemám pustené, ale to vôbec nevadí, proste vyzerá to nejako takto. Proste to vyzerá takto. Dobre, a teraz to dám ešte takto túto. A to pôjde zase tak do boku ľudia. Idem vyberať postel. Za mnou! Nie, on išiel tu. Ale tak dobrý deň! Koho tady vidím? To je náš Karlíček. Wow! Koľko mám ty si sa zabil. Raz, dva, tri. Šikido. Teraz ma už nechytíš. Třikrát raz. Dva. Takto. A to je, že raz, dva, tri, štyri. Prečo stávaš okrúhlý dom ako všetci ostatní? Lebo je to pekné. Je to pekné, že? A ja tak už dlho stávam domy. Jo, ale teraz ma nechytíš naozaj. Tak to si to dám ľudia sem. Jaj. Tak to sa nemalo ísť. Kamo, mečom do mňa choď. Aj tak si mi dojebal polosodniečka. Ja viem. Chudák. Padnú ňovkej. Možno by som to prežil. Keď mi dáš tak diamantov, tak to skúsim. Okej, tak podobno je láva. Lava, chicken. Ľudia, jestli takto... Ja musím ísť dole akurát, že... Dopierčic. Dobre, ja si takto najem. Wow. Trošku mi to nevychádza. Netiežný. Trošku mi to nevyšiel priestor. Takže toto Jo, ale vy čo vidíte v tom čete stále teleportovanie textury. Hej? Hej. To nie je až také zložité, keď máš brewing stav. Dobre ľudia, ja si idem naťažiť na druhú stranu ďalšie. Nespravíme nejaký teleport do nejakého extrémne veľkého lesa? Či tam budeme chodiť? Neviem. Čo?
nemáte na to sneh? Nie. Ja. O 2, 3, 4, 5. Akurát, že vôbec netuším, že kde to je. Takto. Pozri tu po tebe, že si piglini. Takto. Ty si robíš Prdel! Tu. Akože fakt. O nie. You didn't have to cut me off. I could never know we were nothing. I don't even need your love. O nie, na mňa sú narajdovaní pigliny. Si v nedri, tak ja nevidím, že kde si, že? Nie. Prečo to nedri? Prdel toto. Čo tam máš za enchanty? Ukáž mi tie enchanty. Akože... Ale prečo ma dáš na jeden hit? Ja neviem, máš slabý armor. Takže toto je všetko z toho videa, dúfam, že sa video páčilo. Nech sa, zanechajte tu like, odber, určite sa ľúči aj na sebe. A kúknite sa aj na naše videá. Takže na sebe vás odzdrav sa, čau. Nashledanou. Vidjon, čau. Čau. A majte sa dobre. Takže určite tu zanechajte odber, like a... Koment. A áno, ďakujem za doplnenie. A určite sa tešite na ďalšie video, takže ja sa s vami všim. Čau, čau. Prečo mi ich toľko chýba? No, tak ty si umrel. Ďakujem. Môžeš. Ale daj mi tie diabloky. Pokiaľ mi ich nevrátiš, ja ťa zabijem. Dám ti. 4 akcie. No tak podávam ti 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5 a umrel si. Neumrel, lebo si ďaleko. No tak poď ty jeden. Nie, Ja nie, si ťa nie, chytím. nie, Aj rukou ťa dobijem. Už sa ti pukla helma, už si kukt. OK, pustené. Vráť mi tie diabloky. Nevrátim. Hneď keď ťa chytím, tak si ich zoberiem. Smola. Počkaj, teraz tam je hudba mňau, vieš? Tak to sa dá okamžite To kto tu lieta? Kto je biela gulička? Ja neviem. Dobrý den, dámy a pánové. Pretože ona tu úplne... Čau. Ona tu úplne lieta. No tá to som gulička. ja. A prečo je tak rýchlo? Aha, lebo si pri mne. No počkaj, urobíme scénu, že ja doletím.